Len dáte poslucháči, som tu spoločne s špeciálnym hosťom. Čaute. Čaute. Ja neviem, jak som No, takže dneska sme si pre vás pripravili. budeme ako hádať youtuberov, dáme si ho do jeho špeciálnej pokladničky. My to budeme vysvetľovať. Okay. Môj Piggy. Aj keď tam nič nemá, no, vlastne papíriky. Ty kokso. No tak poďme, kto je prvý? Nie, to je jedno. Môžeme, ty môžeš začať. Okej, zač. Počkaj. Ale akože losujeme. Ja, vyberáme. A ja, hej. A ja Nie, ty nemusíš, ja potom pôjdem. Ja musím pomôcť. Aha. Uha. To som zvedavý, ako to nakreslíme. No, piči. A čo to je? A tam to ako správ. No okej. To tak rýchlo ti to robí? Si dáme bližšie sem a potom keď to náhodou... Tak môžeš bože. No. Ok, tak môžeš začať kresliť za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mama to nekreslí. Ja ho kreslím nepríde. To asi by sme mohli vymysliť. Máš? Ešte mi to trvá. Ešte 30 sekúnd. To má na tie špeciálne vodičky. Potom. Dobre, stihol si. To je. Neviem, či to dobre vidíte. Aha. Ja mám uhadnúť, že? No, mohol by si. Exploited. Áno. Výborne. Nemá dávať do... No, môže byť. No tak to si vyrobil moje pokladničky. Tvojej pokladničky, keby ja tam strčil prsty, že? Kde to má potom spustiť? Nikde, treba tak. Vieš, keď tam bude... A čo tu nemá stopky? Stopky. No tak. Počkaj, tam musím robiť. No ty kokos. Tu nemám ani sláčky. Takže tu mám papier. No, to je to. Ešte tu je 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, môžeš. Javič? Si dáme náš džusík od sponzora. To bude úplne neúgasne. Náš džusík od sponzora, ktorého sme získali. Náš mega super duper sponzor. Dostali sme od neho ešte aj také dve keksy. Dve keksy, jedno už je zjedeno. Aby ste sa nešudovali, hej. Dve keksy sme od neho dostali. To zatiaľ všetko. Zatiaľ. Ale na tom vodička je úplne super, mega duper super. Čo ty na to povieš? A tu poviem, že už máš to? Asi, neviem. Neviem, zabudol sa to. Mám. Je to dobré. Akurát to postihol. Takže môžeme ukázať iba dokresliť svoju ruku. Tak vyzerá to nejak takto. Za chvíľu neviem kresliť, ale...
Pozrite na to vedľa. Je to gogo. Áno, je to gogo. Ok, takže vyzerá to, Ako tak gogo. G. Teraz sa to budeme si toho čítať. Takže robujem, hej. Akože bez urážky, hej, ale... ja neviem kresliť, no. A čo by si nevidel, ty sám tváriš? Asi. Podľa tej názornej ukážky asi nie. No mohol nakresliť ako palička to. No, to ty. Ja si dobré No, svoj dobre. papier. Si dobré svoj papier. Nemusím ani vidieť, ale je to jeska. Asi. Daj mi to mogu, počkaj. Ty si zoberš ku sebe, ako povieš, že tak. A už môžeš za 5, 10, je 5, 4, 3, 2, 1. Môžeš. Už. To postav tam trocha do videa. Takže môže byť. Je tam vlastne Minecraft, tak? Robil. Ok, no. To by bol asi najkrajší. No tak jak. Bez urážky. A ty? Ak chcete niečo vidieť, tak ja vám zase ukážem moju kresbičku. No bože. OK, takže akože kde si dal svoju... Tak niečo ukážem vám. Troj si to čo s myškou. No, to je tá moja. OK, máš na to ešte... No rýchlo. No, 5 sekúnd skoro. Počkaj, ja môžem iba niečo spraviť. Chcel asi. Asi. Neviem. Neviem to. Chcel asi. Hej? Fuj, nevolá sa mi teď. Sorry, Sáško. To vyzerá úplne cool. Napnem od nášho sponzorovaného vodička. Počkaj, si to rýchlo musím vybrať, aby som to stihol. No, už si tu zaber rýchlo mobil. 5, 10, 9, 10, 10, 10. Poď, 4, 3, 2. Ďalšie tu practe už, keď tu robíte holadiny. Môžeme dávať. Musíte to teraz chodiť, fakt. Však idem pofačiť, fakt. Čo teda počíš? Tak, idem pofačiť, fakt. Nie, že doteraz sme vlastne nemali, však koľko sme tu boli sami. 5 minút. Ale smrad ste urobili na 3 hodiny. Nemôžeme tu. To by som mal len ako už to by troška. Však nemaj, ako to natočíme potom.